Spoločnosť Wüstenrot otvorila po mesiaci rekonštrukčných prác nové zmodernizované centrum pre zákazníkov. Wüstenrot centrum sídli v starobilom mešťanskom dome na Alžbetinej ulici a preto si rekonštrukcia vyžadovala špeciálny prístup a povolenia. Tohto sme sa trošku báli vzhľadom na to, že tento objekt je pamiatkovo chránený a je to historická pamiatka, tak musíte pri rekonštrukciách a pri akýchkoľvek investíciách posudzovať aj názory a samozrejme rešpektovať názory pamiatkárov a to sa nám celkom úspešne darilo a aj týmto sa im chcem poďakovať za spoluprácu, lebo naozaj vznikol veľmi pekný priestor. História budovy siaha až do 13. storočia. V tom období mal v budove terajšieho Wüstenrotu bývať aj posledný staviteľ domu svätej Alžbety. Verím tomu, že kombinácia tohto krásneho priestoru a kvalitných služieb našich kolegov prispieje aj k tomu, že všetci tí klienti, ktorí sem zavítajú, budú spokojní. Rekonštrukciu priestorov ukončili 16. júna. Na slávnostnom otvorení novej budovy sa aj krstilo. Krstili sme tento priestor raketoplánom Discovery a to kvôli tomu, že Discovery znamená v našom jazyku objavovanie a jedným zo symbolom toho objavovania je aj to, že chceme stále zisťovať potreby a nové názory našich klientov, aby sme na nich vedeli na trhu reagovať. Pre Wüstenrot je spokojnosť zákazníkov prvoradá. Východné Slovensko a zvlášť Košice patria medzi kľúčové miesta tejto spoločnosti. V súčasnosti poskytuje Wüstenrot svoje produkty a služby prostredníctvom viac ako 70 pobočiek na celom území Slovenska.